Posledné 4 májové dni sa v Holíckom domove dôchodcov a domove sociálnych služieb pre dospelých uskutočnil ďalší ročník podujatia nazvaného Remeselnícky týždeň. Organizátori tentoraz privítali vo svojom zariadení študentov Strednej odbornej školy Jozefa Čabelku. Na oficiálne otvorenie spolu s nimi prišli aj predstavitelia mesta Holíč, ktoré projekt finančne podporilo. Keďže sa nám toto podujatie osvedčilo a tento rok je už 8. ročník Remeselníckeho týždňa a máme veľmi dobré ohlasy na to, tak sme pokračovali aj v tomto roku. Tento projekt je vlastne finančne podporený mestom Holíč, za čo aj veľmi pekne ďakujeme, že môžeme teda už 8 rokov realizovať a oni sa takto spolu podieľajú na tomto projekte. Počas 4 dní prijímatelia sociálnej starostlivosti i pracovníci terapie zasvetili študentov do tajov starých remesiel. U nás je to výroba papiera, žiaci sa naučia, ako vlastne sa správne mixuje papier. Papier vlastne pomixovaný sa vlieva do kadí, musí byť dobrá hustota. Pokiaľ je dobrá hustota, žiaci si vlastne vyberú farbu, ktorá sa im páči, aby bol pekný papier. Papier sa vlastne premieša, potom vlastne cez sito. Papier sa potom suší, to samozrejme je taký dlhodobý proces a vlastne potom, keď je suchý papier, tak vlastne sa obstriha a vyrábame vlastne rôzne obálky alebo vlastne cedulky. Tak sme veľmi radi, že prišli študenti zo školy od Čabelkovcov a tu s dievčatami, študentkami sa snažíme učiť venčeky, ktoré robíme z látky. Pod dohľadom klientov i pracovníkov terapie si študenti vyskúšali aj, ako sa tkajú koberce, zotovujú košíky či výrobky z keramiky. My sa teraz nachádzame v improvizovanej tkáckej dielničke, kde študentom budeme ukázovať, ako sa kedysi i dnes vyrábali koberce. Koberce sa vyrábajú zo starých látok, ktoré si kedysi aj dnes ľudia nastrihajú na pásy, navijú na klubíčka, dajú na vodiacu lištu a na pripravenú tkáckú osnovu potom pokračujú v tkaní. Takže najprv si tam tie látky zasunú a potom pokračujú tak, že manipulujú s touto kovovou lištou. Raz dopredu s tou pákou, raz dozadu a tak vytvárajú koberce. Je možné, že v budúcnosti sa tomu niekto z nich môže aj vo voľnočasových aktivitách venovať tak, ako sa tomu venujú každé poobedie naši klienti. Dnes na Remeselníckom týždni, ktorý trvá celý týždeň, zasvetia naši prijímatelia sociálnej služby žiačky alebo študentov zo školy Čabelkovci výrobe košíkov, ktoré sa vyrábajú z opracovaného prútia, čiže z pedigu. Ja by som vás chcela privítať v našej keramickej dielničke, kde pracujeme s hlinou, s našimi prijímateľmi sociálnych služieb. Robíme tu rôzne výrobky z hliny, či už válkaním alebo modelovaním a vždy to je prispôsobené jednotlivým schopnostiam a možnostiam daným prijímateľom sociálnych služieb. Našim deťom by sme chceli ukázať, že sa nemusia bať, že budú mať síce troška špinavé ruky, ale určite ten výsledok bude stáť za to. Ja som sa ich pýtala a nakoniec sme sa dohodli, že nakoľko je vonku svieti slniečko, tak budeme vyrábať slniečka z hliny. V doterajšej tradícii chcú organizátori z Holíckeho domova dôchodcov a domova sociálnych služieb pokračovať i naďalej. Naučiť sa remeselnému umeniu a získať potrebnú zručnosť budú môcť školáci aj na budúcoročnom pokračovaní Remeselníckeho týždňa.